Povedzte mi, aké sú vaše očakávania v členstve v AKISE? No ako všetci sme už videli aj dnes, aj sledujem činnosť AKISE už pár rokov, tak zrejme tie problémy sú na jednej strane v niektorých kultúrnych ustanoviziach väčšie, v niektorých menšie, a ono by bolo lepšie, keby... Je to vlastne o tom stretnutí ľudí, aby si povedali svoje problémy, a úlohou organizácie je to interpretovať možno na nejaké vyššie inštancie ako ministerstvo kultúry zrejme. Áno. Ja si myslím, že je na mieste, že tu dneska máme jeho prostredníka, ministerstva kultúry. Možno, že ja tam vidím nejaké svetlo na konci tunela, že hádam sa niečo zmení. A čo vám dalo dnešné stretnutie? Stretli ste tu riaditeľov možno s podobnými problémami? Možno nejakú inšpiráciu ste načerpali? Ja som veľmi rád, že môžem svoju činnosť alebo fungovanie vlastne kultúry v našom meste hodnotiť skôr pozitívne, že nie je to tak, ako niektoré organizácie, ktoré sú dosť skeptické v tomto. Ale je to dobre vedieť, lebo myslím, že to nie je len o tom vedení, o tej činnosti toho vedenia organizácie alebo združenia s členmi, ale možno, že je to aj o tom, že by si tí členovia a kolegovia mohli pomôcť navzájom. Mm-hmm. Povedzte mi ešte možno, aké vaše vízie, nápady do budúcna? No, asi treba hlavne pracovať a treba vlastne svojich zriadovateľov kultúrnych inštitúcií vlastne nejakým si spôsobom tlačiť do toho, aby hlavne nezanevreli na tú kultúru, lebo je to vlastne základ a je to vlastne dôvod toho, že prečo robíme to, čo robíme všetci. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.